Keďže v Hornej Dolnej moja postava Kokosa má odhalené brucho, tak som chcel, aby ste ten pocit zažili na vlastnej koži. A nie náhodou, ale založili sme v slovenskom regióne, kde je krátka košľa typická a to je podpoľanie detva. Nikdy som to na sebe nemal a je to dosť zvláštny pocit, akože byť týmto spôsobom odhalený v januári v reštaurácii v strede Bratislavy. Myslím si, že po zverejnení našich obrázkov všetky naše fanošičky o nás stratia posledné nádeje. Vzťahuje sa to aj na dámy, aj keď Martuška nie je v kompletnom kroji, ale ako vidíte, tak tá dĺžka tej blúzky je veľmi krátka. Marta ma veľmi sklamala v tomto prípade, že si neobliekla ani neostala iba v tom kroji. Netuším a nechápem prečo. Keby som si predstavila, že si dám dole tento pullover a oblečiem to, tak to by bolo... To ani nechcem povedať to slovo, čo by tu vystalo, to by nemohli vysielať o 6. večer. Hej, tak som si pomyslel! Hej, keď som si pomyslel, na detviackom moste, vody, nebude narešte, nebude narešte. Prekvapil ma Roman ako tanečník, ale až tak nie, pretože by človek neveril, ale títo ľudia, ktorí sú akože takí korpulentní alebo sú takí väčší, sú niektorí strašne pohybovo zdatní. Toto som o ňom nevedel. Toto mi zatajil, že on je učiteľ detvianskych tancov. Tie choreografie, respektíve nejaké tie tanečné kroky má asi v krvi, keďže je z Gemera. Je to blízko, tak to pozná. Ale nie, nezadýchali sme sa, bolo to veľmi jednoduché. Zadýchal sa možno Roman.